Ako ušetriť 70% nákladov na stráženie stavby a pritom mať 100% istotu, že sa nič nestratí? Kontaktujte ProSecurity a chcite mobilnú elektronickú ostrahu kamerovou väžou ProGuard. Výška 6 metrov, váha pol tony a vlastné napájanie z nej robí nezničiteľného strážcu, ktorý pomocou perimetrických radarov a termálnych kamier detekuje človeka na vzdialenosť až 150 metrov aj v noci. Ďalkovriadené sirény, majáky, svetlá a IP reproduktory umožňujú operátorom dohľadového centra komunikovať so stavbou v reálnom čase. Veže rozmiestnime tak, aby kamery videli na každý centimetr stráženého pozemku a nastavíme poplachové zóny. Okolo nastavíme predpoplachovú zónu, do ktorej keď niekto vstúpi, ProGuard okamžite upozorní operátora dohľadového centra ProSecurity a zobrazí mu potrebné kamery v reálnom čase. Operátor detálne preverí celú situáciu, rovnako ako to môže urobiť cez deň napríklad stavby vedúci, aby sa pozrel, ako pokračujú stavebné práce. Pokiaľ je poplach falošný, nerobí operátor nič. Ak však dôjde k skutočnému narušeniu perimetra, je okamžite vyslaná zásahová jednotka, ktorá drží neustálu pohotovosť. ProGuard medzi tým automaticky spustí sirény, zapne maják a svetlá a operátor cez hlasový reproduktor dôrazne vyzýva narušiteľa, aby opustil priestor. To samo o sebe v 99% prípadov stačí na to, aby zlodeji utiekli. A pokiaľ tak neurobia, ostrí chlapci zo zásahovej jednotky už sa s nikým maznať nebudú. Hlas operátora z reproduktorov odstrašuje lepšie ako len siréna alebo spiaca ostraha na mieste. Umelá inteligencia a operátori odfiltrujú všetky falošné poplachy a ostré výjazdy vám neúčtujeme. Stavby vedúci alebo investor majú dokonalý prehľad o tom, čo sa deje alebo dialo až mesiac spätne. Prenájom technológie, montáž, demontáž, servis aj služby operátorov 24/7. To všetko máte v cene mesačného paušálu a navyše oproti stráži ušetríte 60 až 75% nákladov. Preto je ProGuard veľmi obľúbený nielen na stavbách, ale aj na železniciach, parkoviskách, skladoch alebo eventoch. Nespoliehajte sa na to, že vás nevykradnú a objednajte ProGuard ešte dnes.